som dal, na prvý zápas som dal, že 3, a na druhý som dal, že 1 iba, ale tak prihrával som. A vyhrávali to? Prvý zápas, hej, druhý zápas to jeden kôž chýbal. Keby Matej trafil ten free throw, tak by sa vyhrali. A celkové pocity máš ako? Vynikajúci, o mnoho lepšie ako minulý rok. Aspoň sme sa niekam dostali a úplne sme nedokašľali. Veľmi spokojní sa. Volám sa Diana Sejkelová a som z prvej B. Ako sa ti dneska hralo? Šmíkalo sa. A aké máš pocity z výhry? Super. Obľúbený spoluhráč? Všetci. A kto hral to najlepšie? Všetci. A koľko košov si dala? Jeden. Ale víťaz.